Asi najťažšie na 10. úlohe bolo priznať nejaký postup, ktorý by nám pomohol nájsť stredy kružníc. Napríklad, ako som v minulom videu ukazoval, nájsť spôsob, ako si k dvom rovnobežkám dorysovať tretiu. Je dobré pri takýchto úlohách nehľadať rovno postup, ako narysovať stredy kružníc, ale nejaký pomocný postup. Ako napríklad, že sme si narysovali dvom rovnobežkám tretiu, cez nejaký bod našli sme nejaký postup, ako sa toto dá spraviť, a potom sme ten postup neopakovali znova a znova, len sme napísali, že cez nejaký bod vedieme rovnobežku. Čiže zredukovali sme ten problém na nejaký menší, ktorý sme vyriešili, a potom ten sme už využívali ďalej. Ale ak si zoberieme tento postup, ako narysovať rovnobežku, ako máme naň prísť, je niekoľko spôsobov, ako sa to dá, a pokúsim sa nejaké načrtnúť. Jeden spôsob, možno trošku ťažší, je, že si zoberieme bod X, ktorým chceme viesť rovnobežku, a tú rovnobežku si načrtneme. Čiže zoberieme si prípad, kedy už tú rovnobežku máme nájdutú, a pozrieme sa, že čo tam platí. Keď chceme narysovať rovnobežku, rovnobežka je priamka, a na priamku potrebujeme dva body. Jeden bod máme, to už je tento bod X, tak potrebujeme ešte nejaký druhý. Čiže povedzme, že označíme si ten bod ako Y, čiže hľadáme nejaký bod Y. Ak chceme tento bod Y nejako dostať, tak musíme ho dostať ako priesečník nejakých dvoch útvarov. A keďže jediné útvary, ktoré vieme robiť, sú priamky, tak ho musíme dostať ako priesečník dvoch priamok. Tak nejaké tie priamky si načrtneme. A dostávame tak 4 body, ktoré potrebujeme určiť. Ak určíme nejaké takéto 4 body, tak pomocou nich určíme aj bod Y. Bolo by dobré, ak by sa nám to podarilo tie body dostať nejak tak, že rovno nejakými priamkami cez bod X. Ale môžeme si všimnúť, že tieto dva body môžu byť ľubovoľne na tejto spodnej rovnobežke. A tých možností je tam strašne veľa. A tieto ďalšie body, ktorými máme viesť tieto dve priamky, nevieme určiť. Tak bolo by dobré nájsť nejaký špeciálny prípad. A pokúsime sa to spraviť tak, aby tento priesečník dvoch priamok, ktorý sme tu dostali, ležal na jednej rovnobežke. Čiže nájsť nejaký takýto prípad, kedy sa nám tieto dve priamky pretnú na jednej z rovnobežiek. A môžeme si všimnúť z podobnosti trojuholníkov, že v takom prípade je tento úsek a tento úsek rovnako dlhý. Tak ak by sa nám podarilo spraviť z bodu X dve priamky a tento úsek by sme preniesli sem, alebo by sme tu dostali nejakým spôsobom dva rovnaké úseky, tak by sme už vyhrali. Ale možno jednoduchšie bude spraviť to tak, že si spravíme takéto dve priamky. Čiže tuto by to vyzeralo, že spravíme si jednu priamku, druhú, a pokúsime sa nájsť stred medzi nimi. Čiže zoberieme si túto a túto a nájdeme tento bod. A ako by sme to mohli urobiť? Mohli by sme tu využiť rovnoľahlosť a všimnúť si, že tento trojuholník sa zobrazí do tohto malého v rovnoľahlosti s bodom X a s nejakým koeficientom. A teda aj stred tejto úsečky sa zobrazí do tohto. A tým pádom budú so stredom rovnoľahlosti ležať na jednej priamke. Čiže tieto stredy vieme, že už ležia na jednej priamke s bodom X. A potrebujeme ešte nájsť druhý bod, ktorým viesť túto priamku. A ďalšiu rovnoľahlosť môžeme získať
keď si zoberieme uhlopriečky tohto lichobežníka a ich priesečník, tak tento spodný trojuholník sa v rovnoláhlosti zobrazí do tohto vrchného a takisto aj ich stredy sa musia v rovnoláhlosti zobraziť. Takže spodnica ich stredov prechádza aj týmto priesečníkom uhlopriečok. A tak už vieme získať, ak si spravíme dve priamky z x-u, vieme si spraviť priesečník ich uhlopriečok tohto lichobežníka, spojiť ho s bodom x a tuto dostaneme stredy týchto úsečiek. A potom už ľahko dostaneme bod y ako priesečník takýchto dvoch priamok. A dokážeme, že naozaj táto priamka je rovnobežná s týmito dvoma pôvodnými rovnobežkami. Takýto postup ale si vyžaduje mnohé skúsenosti, alebo aj takú všímavosť a intuíciu geometrickú. Čo robiť, keď niečo takéto nemáme? Ak čumíme len na ten postup a rozmýšľame, čo by sa tam dalo spraviť, môžeme ešte využiť jeden ďalší spôsob, ako tento postup nájsť. Zoberieme si nejaký rysovací program, napríklad GeoGebru, a skúsime sa tu trochu pohrať. Toto má výhodu, lebo môžeme tento postup použiť aj vtedy, keď vôbec netušíme, čo máme robiť. Či máme rysovať kolmice, rovnobežky, dotyčnice alebo nejaké iné srandy. Vôbec netušíme, čo by sa tu dalo robiť. Môžeme si tu samozrejme nakresliť aj kružnice a hrať sa s nimi, ale skúsime sa pohrať s týmito rovnobežkami. Čo môžeme robiť? Môžeme vyznačovať body a rysovať priamky. To dokážeme iba s ceruskou aj euklidovským pravítkom. No a najmocnejším nástrojom je práve rysovanie priamok, tak to bude to ťažiskové, čo budeme robiť. A na priamky potrebujeme body. Tak si nejaké vyznačíme. Môžeme si ich dať niekam tuto od veci, len tak mimo všetkého, ale tak to nám asi nič pekné nevytvorí, tak si skúsime dať nejaké body na tie rovnobežky. Prečo až 4? Lebo ak dáme 2 body, tak vidíme, že nám to nestačí. Dostaneme iba jednu priamku, takisto pri 3 bodoch a vtedy nemáme čo spájať. Ale už keď tu máme 4 body, tak už môžeme celkom veľa vecí pospájať. No a keď takto pospájame jednotlivé body, dostaneme tu 2 priesečníky. Tie môžeme zaspojiť a pokračovať stále, vyznačovať priesečníky a rysovať priamky. Ale je dobré sa zamyslieť nad tým, že aké body sme to vlastne dostali. To je dobré, lebo v týchto programoch môžeme tými bodmi, čo sme si zvolili, posúvať všeliako. Na papieri by sme museli rysovať za každým nový obrázok. A ako vidíme, teda tak tie body E a F nie sú asi ničím význačné, takže tie nám asi až tak nepomôžu. Tak skúsime ísť ďalej, spojíme ich, vyznačíme priesečníky a pozrieme sa teraz na tieto priesečníky. Teraz, keď už hýbeme týmito bodmi, tak si môžeme všimnúť, že tieto body nejak ležia v strede týchto úsečiek AD a BC. Ak si to chceme overiť, tak môžeme si ten stred aj vyznačiť. A vidíme, že keď posúvame, tak tie stredy splývajú. Keď posúvame si tými bodmi, tak tie stredy splývajú. Čiže napríklad takto sme objavili zrazu postup, ako nájsť stred takejto úsečky. Tak môžeme pokračovať ďalej a niečo si spojiť. Napríklad takto môžeme skúsiť. A môžeme skúsiť spojiť tieto dva priesečníky, ktoré sme tu dostali. A zas môžeme s tým trochu poposúvať. A už napríklad teraz si môžeme všimnúť, že táto priamka IJ je rovnobežná s tými dvoma pôvodnými rovnobežkami. Aspoň tak sa nám to zdá. Ale tento postup nie je až tak moc výhodný, lebo nám tú rovnobežku dá kdesi náhodne. Bolo by lepšie, ak by sme
rovnobežku vedeli rysovať cez konkrétny bod. Napríklad cez tento bod E, lebo z neho vieme dostať tieto 4 body, takže spravíme dve ľubovoľné priamky cez E. Tak skúsime niečo iné pospájať. Môžeme skúsiť napríklad takúto priamku a takúto priamku. A ak sa pozrieme na priamku IE, ktorú sme dostali, tak tá tiež vyzerá, že je rovnobežná. Lebo keď meníme týmito bodmi, ktoré sme si zvolili, tak nech sú hoci ako rozostávané, stále to vyzerá ako rovnobežka. A je výhodnejšie rysovať rovnobežku cez konkrétny bod, ako keby sme mali furt ten postup dookola opakovať, kým tú rovnobežku nedostaneme tam, kam chceme. Takže takto napríklad sme prišli na postup, ako narysovať rovnobežky. Takéto hranice s geometriou nám pomôže prísť na mnohé pekné veci, ktoré v geometrii platia, a keď ešte nie sme až tak skúsení, tak častokrát na tie veci prídeme skôr, ako keby sme len tak bezducho pozerali do nejakého obrázku a snažili sa tam prísť na to, že čo tam platí, alebo čo by som asi robil, ako na nejaký taký postup prídem. Nesmieme ale zabudnúť, že ak prídeme na nejaký postup a zdá sa nám, že to funguje v obrázku, alebo ešte si v nejakom programe to spravíme pre všelijaké možné rozostávanie bodov a bude sa nám zdať, že to platí, ešte stále musíme dokázať riadne matematicky, že to tak naozaj platí. Lebo obrázok nie je dôkaz a naša intuícia môže byť niekedy mylná. Ale práve takéto veci nám pomôžu nabrať ďalšie skúsenosti a potom v ďalších príkladoch už také veci môžeme uvidieť, že toto by sa dalo robiť takto a tu by sa toto dalo využiť. Tak nebojte sa aj skúšať, experimentovať a hrať sa s niečím.